hubárska sezóna nám vrcholí. Máte radi huby a chodíte na huby? No, mám rád huby, ale nechodím na ryby. Na huby. Prečo nechodíte? Nebaví vás to alebo? Není čas na to. Uh-huh. Aké huby máte rád? Bedlu, šampióny. Uh-huh. A poznáte niekoho, kto je taký vášnivý hubár a dáva vám tie huby? No to ne, nepoznám. A ako možno také huby nazbierané využiť? Na varenie, na zavaranie alebo ako? Na varenie, no to je väčšinou na varenie, uh-huh. Na sušenie. Hubárska sezóna nám vrcholí. Máte radi huby? Chodíte na huby? No, samozrejme. Mm-hmm. No, momentálne nechodím, ale chodievam, lebo mám bolí ma noha, tak nechodievam, nač chodievam. Mm-hmm. Máte také nejaké lokality, kde bolo vždy najviac hub? No, tu okolo. Takže tu v okolí, ale presne asi nepoviete, že? Či nám prezradíte? No, presne ako no. Proste tu okolo dediny, buď na vrchy, na tú stranu, alebo na druhú stranu. Mm-hmm. Proste. A aké huby ste zbierali najradšej? Ktoré sú vaše obľúbené? Ja, no tak, no, rôzne, tak bedle, trebárs aj dubáky, hrabáky, no, čo som si bol istý. Mm-hmm. Čo sa dá s takými hubami robiť, keď sa nazbierajú? Ako sa dajú ďalej zužitkovať? Okrem toho, že ich hneď uvaríte, opražíte, ako inak ešte? No, tak daj sa aj trbaz aj nasušiť, no potom to používať do polievok, do takto rôznych nejaké hubová mrvenička treba tako, no a tak, no, to čo ma napadlo, tak to obľúbujem proste, no, len momentálne sa mi nedá, pretože bolí ma noho, ale no. Ale a to tamojší hubári hovoria, že momentálne nie je tu moc, ako neviem teda, no, ja som nebol hľadať ešte teraz tento rok. Čiže nejaké zásoby na vianočnú kapustnicu máte nasušené? To nemám teda, bohužiaľ. Tak si požičiate od niekoho. No to vám, no, dúfajme. Hubárska sezóna na vrcholí, chodíte na huby? Boli sme, ale nepodarilo sa nám nič nájsť, iba zo pár bedlí, to bolo všetko. Máte také nejaké lokality vytipované, že kde chodíte? A ani nie, chodíme len tak, po hore. Chodí celá rodinka? Zbierajú huby radi? Veci sme boli, že? Áno, chodíš aj ty na hryby? Aha. Baví ťa to? Áno. A už si aj našiel nejaký? Aha. A bol si rád, že ja čo si našiel? Bedlu. Joj. A čo potom s hrybikmi robíte doma? Teda bedle sa vyprážajú, ale máte nejaké recepty, že čo robíte z tých hub? Iba vyprážame a jeme. To je všetko. A na kapustničku bude vianočnú niečo? No, asi nie. Tak bude bez hríbov, ale celá rodinka ľúbi hríbiky, tak to je super. Ty chodíš na hríby, máš rád hríby? Nie. Prečo nemáš rád hríby? Prečo? Nechutia ti? Tak zjem, ale veľmi ich nemusím. A niekto z tvojej rodiny má rád hríby? Stretol si sa s tým, že niekto ti navaril niečo, čo boli hríby a ty si to nemohol jesť? No, hej. A čo potom robíš, vyhadzuješ? No, na kraj to dávam. Takže ani zbierať ťa to nebaví, teda keď ich nemáš rád. Hubárska sezóna nám vrcholí. Máte radi huby, aj chodíte, alebo chodili ste? No mám rada, aj som chodila, už nechodím. A prečo? Či sú nejaké zdravotné problémy? 77 rokov. Aha, tak ale vybehnúť niekedy môžete na prechádzku? Ja sa naprechádzam aj. Zahradky a tak. No preboha. A ktoré huby? Nie ani zo Žarnovici. To nevadí. Nie. Ktoré huby ste zbierali tak najradšej? Ktoré ste mali najradšej? Ja všetké. No všetky, čo sa jedli, aj bedle, aj ako sa volajú, no, dubáky a masláky a čo ja viem, aké. Čo ste s nimi potom robili následne? Máte nejaké recepty, čo ste pripravovali z týchto húb? Nie, ja nerada varím. Upražala som na meko, s vajcom a bolo. Alebo ste si nasušili do polievky, do kapusnice? No hej, keď už sme mali veľmi veľa, no, dávno. Takže ste mali aj také svoju lokalitu, hej, kde zaručene rásli tie huby. No, už neviem, ale tak chodila som všade po celom okolí, lebo ja som ako zo Župkova, no tam bolo veľa takých miest. Áno, tak tam sa dá. Či máš rada hríby? Áno. Aj chodíš na huby? No, teraz som ešte nebola, ale chodím. A ako ich máš najradšej? Ktoré máš najradšej? Asi by sme žiadne, no. A baví ťa teda chodiť a... Ale ja neviem. Nebaví ťa zbierať, iba jesť? No. Máte radi huby? Chodíte na huby? Samozrejme. A kde tak chodíte? Máte nejaké lokality? No, na Kopaniciach, ale jedine. A rastú tam?
Áno, samozrejme. A čo zbierate také? Čo máte najradšej? Najradšej mám asi dubáky. A čo s nimi robíte? Vyprážate ich alebo ako ich konzumujete? Väčšinou ich buď sušíme alebo zavárame. A máte nejaký recept? Teda máte nejaký recept, ktorý vám úplne že chutí najviac z húb? Neviem. Asi nie. A robíte doma nejaké polievky, omáčky? Samozrejme. Tak najradšej asi hrybový paprikáš teda, no. Klasika. Máte radi huby? Chodíte na huby? Áno, áno. Občas chodíme, ale tak nie až tak, ako volá kedy. Ale máme radi. A prečo? Nie je čas, alebo? No, tak nie je toľko času. Väčšinou sa na hryby oplatí z ráno. A keď človek má voľný víkend, tak sa mu nechce stávať ráno o 5. alebo o 6. Takže ideme sa prejsť do lesa, ale je to také trochu demotivujúce, keď vidím ľudí s plnými košíkmi už odchádzať. Ale tak chodíme občas, áno. Aké huby máte najradšej? No, tak my také klasické zbierame, bedle, dubáky, hrabáky, osikovce, čo príde, ale tak do tých plávok sa až tak nevyznáme, takže takéto. Čo potom ďalej s tými hubami? Ako ich teda konzumujete, alebo čo s nimi ďalej robíte? Čo? No, tak základ je vždy nasušiť do kapusnice vianočnej, no a potom vždy nejaká praženica, alebo ešte občas do polievok, ale nejaké extrémne recepty nerobíme, no, taká klasika.